Čaute a dneska si zahráme Minecraft s týmto Till, s Bad Brainom, ja som samozrejme Good Hero Brain. No, poďme radšej hrať, lebo toto nám bude asi dlhšie trvať. OK, poďme. Aby si vedeli, to bolo len. Promiň, pomaličky. Ja mám, len tak nemám haste, hej. Funguje haste, ale nejak nefunguje na stromy. A fakt funguje len na stromne. No dobre, poďme. To si nebudeme všímať. Funguje haste na všetko, okrem na drevo. OK, prekraftím. Nice. Dobre, boom hole. Nie, ja som vykraftil 3 crafting table, GG's. Pozeraj sa. Prestaň. Ja som ti zničil craft. Ja, ty si mi ho asi dal. Hej, Dobre, ja si vykraftím po 2x styky. Vykraftím, no meč ani nepotrebujem. Dobre, No sekera sa mi bude veľmi hodiť, aj toto sa mi bude hodiť. Dáš tiež sekera a fakt na drevo. No IQ. Lebo jedine drevo nám nejde vytačiť, nejde vyťažiť. Pozri sa na craft. A teraz, pozri sa. Teraz ide. Už ide Počkej, drevo. ale ty... Ja mám permisie a mne funguje World Edit. Deop. Kde je dobré. Môžeš zabíjať samo? Dobre, nie som už operátor. Dobre, to už teraz funguje. A nie, že ma budeš šitovať, lebo ťa zabijem. A vieš, že ťa dokážem instantne zabiť so takou strečkou. Už mám jungle logy. Dobre, vykraftím asi ďalšie 2 craftingy, aby sme mali. A to ešte vyťažím. Kámo, zrazu mi nefunguje ona efficiency. Hej, na drevo. Lebo nemáš sekeru. Ha? Dobrá logika, IQ bamblion. Dobre, ja idem ešte naťažiť asi nejaké drevo, lebo... Že s týmto stromami. To má vo mne za mňa. Lebo ty vieš, ako rýchlo budeme ťažiť veci, takže radšej teraz, ako keby sme to mali ešte niekde v caveke dole. Mám 2 sekerky, keby dačo, chápeš? No áno. Kde si? Ja som tu a ťažím strom so zničenou sekerou. Ja sa nevidím. Som tu. Prečo mi nefunguje sekera? To mám ešte stále. Kde si? Ja som tu. Nie, ja som spadol do cavey. Nie, to nie je. Spadol do tiery. A mám 34. Dobre, dreva mám dosť zatiaľ. Už vidím tvoj name tag. Kde si? Dobre, už nemám sekeru. Join? Mám asi 300 kg dreva. Super. Yes, kámo. Hráme s týmto mojim kamarátom. Ja si asi vykraftím ešte 2 sekery. A ja už mám už. Dobre, toto ešte nejako počistím, aby sa mi lepšie ťažilo. Dobre, takže poďme. Nejak je fakt čudný ten haste. Na čo mi dávaš ten crafting? Ja, to je moje. Už chápem. Dobre, poďme prečo to džunglo slabej. Ja vidím rúžovú oblohu. Neviem, aké to je rare, ale mne je to úplne jedno. Potrebujeme to teraz do hrania. Ja mám ako bohovia, ja mám night vision. Dobre, Fko, ďalšia sekera sa mi zničila. Ja idem ja nejdem. Ja mám vlastne tak dreva, že mi to ani... Ja som šiel preč už z cavey. Teraz, z džungle. Ja ťažím ešte drevo. Ja nie. Počkať, nezabudol som si dať efekt jeden. Nezabudol, dobre. Dobre, toľko to dreva nám bude stačiť ešte aj na draka. Dobre, ja idem asi za tebou. Teraz sú tu nejakí typkovia, ktorí mi lezú na nervy. Teraz ťa chcem nájsť. Neviem, kde si. Poď, ja som tu našiel strom. Chvíľu budem Afrika, hej, musím ísť na chvíľu, čakaj. No síce tu nemám opečko teraz, že by som sa z teba tepečko. By som nemal používať drevenú sekeru. A ja ťa neviem nájsť nikde.
Á. Dobre, už čau. Ale do stromu. Nejdem ťa nehituj ma, lebo ma zabiješ instanta. Dobre. Ty si ma Uhlie. hitol? By som rád skúsil ťa hitnúť, že či ťa to nezabije. Nezabije. Tá resistance. Doberem. Počkaj, ale keby si ma semka teleportoval, kámo, tak ja sa nedokážem odtiaľ dostať. Odkiaľ? GG. Dobre. Ja som našiel dia. Koľko? Ak to bude na 2 minúty, tak mi dá 1. Kop sa hore. Tak vyzerá, že s týmto človekom asi už dneska nebudem hrať. Toto je asi prvý diel z tejto série. Skúsim to s ním dohrať. Dúfajme. Počkaj, toto miesto nepoznám, ale... Čo je toto? Čo? Bad Brain. Keď toto budeš sledovať, ja sa fakt čudujem. Prečo je to enchantable? Si to môžem niečo enchantovať? Nemám levely, aha. Skúsim sa to celé zničiť. Neviem, na tento serveri som hral dávno, pradávno. Všetko som to zničil. V podstate čo? Ešte zničím tieto veci. Čo je toto? Toto je Ender truhla? Ja to nechápem. Je to ešte niečo viac. Nie, to Ender truhla. What? Toto je, čo mi vysvetlíte? Tento svet je prekliatý. Ja idem odtiaľto rýchlo preč. Rýchlo odtiaľto preč. Rýchlo, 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 rýchlo. Voda. Dovidenia, svet. Čaute, hodíme sa do ďalšieho videa.